V sobotu 18. júna sa v športovej hale na Kolárovej ulici konal už štvrtý ročník memoriálu Petra Hržiča v Hádzanej. Jeho organizátormi boli aj tentoraz členovia hádzanárskeho oddielu telovýchovnej jednoty Iskry Holíč. Z pôvodne prihlásených 7 tímov prišli súťažiť 4 mužstva. Okrem hostiteľského celku sa turnaja zúčastnili Trnava, Hustopeče a Olomouc. Minútou ticha si prítomní spoločne uctili zosnulého kamaráta, hádzanára Petra Hržiča, na ktorého počesť sa memoriál organizuje. Na otvorenie zavítal aj primátor Zdenko Čambal, hráčom poprial férovú hru a čo najlepšie výsledky. Holíckym hádzanárom sa darilo striedavo. S Olomoucom remizovali 11-11 a s Trnavou prehrali 13-15. V ďalších zápasoch Trnava vyhrala nad Hustopečami 17-12 a s Olomoucom remizovala 10-10. Z dôvodu nízkeho počtu súťažných tímov sa vedúci mužstiev dohodli, že tento raz nebude vyhlásené celkové poradie, ale odozdajú iba ocenenia trom hráčom. Najlepším strelcom turnaja sa s počtom 21 gólov stal Petr Blažek z Hustopeč. Najstarším hráčom bol jeho oddielový kolega Oldřich Kocourek. Cenu pre najlepšieho brankára si odnesol Jan Čížek z týmu domáceho Holíča. Organizátori súťaže na záver vyjadrili poďakovanie mestu Holíč a sponzorom za finančnú i hmotnú podporu.